No, tak to vyzerá, keď... Keď žuruje do pol tretej. Či do ktorej? Keby si chcel, tá netrafíš. Ako bolo večer? Ráno? Mirko, ako ventilátor funguje? Hej. Čaute. Ahoj. Aj ty si prišla s nimi? Nie, však ona tu už bola včera. To až tak si nepamätám. Musím, robím toto, jak sa volá. Také niečo. Tréningový proces. Na Markíze. Slavko, aspoň vidíš, že máš ísť spať o 10:00, nie o pol tretej. Čo to všetko robí?
Ha ha ha.